Aj môj telefón. It's a video, yeah. Po minulom nepríjemnom zážitku stopovania sme sa rozhodli zobrať si taxík do našej ďalšej destinácie mestečka Bokonbajevo, ktoré je známe svojimi tradičnými yurtcampmi, ale aj pre Kyrgyzstan ešte tradičnejšou komunistickou výzdobou. Dnes sme sa rozhodli, že spíme tradične. A preto zjednávame taxík do našho yurtcamp, ktorý sa volá Beltam. Je to vlastne na pobreží Izikkulu. Vidíme sa tam. Čo? Vidíme sa tam. Hello, nachádzame sa... To je hello. Vidíme sa tam. Počkaj, čo mám povedať? Vidíme sa tam. Sme tu späť a nachádzame sa, ako som hovoril, v tom území, kde sú jurty. Môžete ich vidieť okolo nás. Sú všade okolo. Takto. Na pobreží jezera Izikkulu. Presne tak. Nachádzame sa, konečne sme dorazili do svojho kempu, zase roztrasená cesta, proste každá jedna cesta dnes je roztrasená. Dobre, ale fú, to je ťažko. Tuto sa mi veru ľúbi. Musíme sa ubytovať, teda dať check-in, ak sa to tak dá nazvať. A tak, takže ubytujeme sa a trochu vám to tu poukazujem. Takže vítajte v našej jurte. V podstate klasický room tour som vám práve spravil, pretože nič okrem dvoch postelí a takýchto krásnych dvierok a kobercov všade naokolo sa tu nenachádza. Čo, prosím si niečo dodať? Všetko bolo povedané. Takže teraz stúpame po piesočných dunách hore pozrieť si trochu západ slnka zimou. Ako to tu hodnotí za? 10 z 10. Okay. Tam náš kemp. Tam je za nami jazerko Izikkul. Tam presne bývame. Máme nejakú budovu. Pravdepodobne niečo, čo sa vojny týka, no jasné. Nejaký bunker. House. A v podstate sme prišli akurát na západ slnka. Takže toto sú úplne posledné momenty slnka, ktoré dostaneme, pretože tam, ako môžete vidieť, sú obrovské hory, ktoré v podstate všetko to slnko zachytávajú. Teda cez to sa už to slnko nedostane. Povedzte mi, že či môže byť lepšie niečo ako toto. Jazero Izikkul, západ slnka a jurty. A hádzanie kameňov do vody. OK, vybíja sa mi baterka posledná, takže GG. Takže, dobré ránko, hlasím sa z našej jurty. Práve som si uvedomil, akože možno to je všeobecne známe, ale vrch tejto jurty, tento drevený stred a tieto lúče okolo, to je v podstate znak vlajky Kyrgyzstanu. A prišlo mi to dosť crazy, takže som sa musel nad tým pozastaviť. Chceli sme vstať na východ slnka, no lenže som si nastavil budík, ktorý som mal akože už dopredu nastavený na pondelky, stredy a piatky o 6 ráno. A je štvrtok, takže mi nezazvonil. A dneska sú plány nasledovné, poukazujem vám tu ten kemp, pretože toto vyzerá brutálne. Nechcem ani moc vykrikovať, pretože tieto steny sú len tak. To sú koberce v podstate.
Zima tu práve že ale nebola. Máme tu heater. Tam. No, takže vám trochu poukazujem kemp, jak to tu funguje a pozrieme si ďalšiu zaujímavú vec, ktorú som zabudol, ako sa volá, je to kaňon, ktorý sa nachádza tuto v blízkosti. Takže nachádzame sa v Skaska parku, veľmi blízko Skaska Canyon, ktorý ideme teraz pozrieť. Nečakal som úprimne, že pán taxikár nás zavedie až v podstate po tejto ceste, ktorú by sme museli za normálnych okolností prekračať, že nám ušetro veľa času. Teraz v podstate pozrieme si kaňon, počká na nás 2 hodiny, potom nás zoberie naspäť. Nachádzame sa v nádhernej prírode momentálne. Dávam trochu 360 z auta. Nie úplne 360, pretože neviem otočiť ruku. Neviem, čo mám čakať. Nevidel som fotky, bolo to Šimonovi. Šimon to angažoval, tak proste neviem rozprávať dneska z nejakého dôvodu. V podstate aj všetko. Zimom the angažátor, manažer. Takže to budem to vidieť úplne prvýkrát rovnako s vami. Oh. Your name is Brad Pitt, yeah? Brad Pitt, yeah. Justin Bieber. Justin Bieber. Hello, Peter Pan. Áno, Deutschlanderi zase sú tu. Si zober, že my sme tu proste sami len tak. Bez nejakého tour guida alebo niečo. Ja tu môžem takto kráčať. Opa, okej, tak nemôžem. Ale neviem, akože... Toto vyzerá ako niečo, čo by si vedel spustiť dole. Že to je nič. Vyšplhali sme si trošku, ideme ešte trošku ďalej. Hore. Ale ja neviem. Ten... Však to, že proste, kto ti povie nie, reálne. Absolútne všetci ťa tu majú úplne na saláme, ty si tu môžeš kráčať, lebo však turisti sem ani nechodia. Nevedia ani, čo to tu znamená. Lebo Kyrgyzstan je pre nich proste neznáme slovo, však aj pre mňa bolo, to zase nehovorím. Nebezpečný, veľmi. V podstate asi najnebezpečnejšie miesto, na ktorom som bol. Okrem teda Bratislavy a Partizanského. No. Čo ti je, brácho? Momentálne točíme trochu kontenty na sociálne siete, ale v podstate stále nie úplne nachádzame slova na to, čo sa pred nami nachádza. Pozri sa na túto krajinu. Zapíšte si ju tam, Kyrgyzstan, do vášho bucket listu, jebem vaše Paríže. Kámoško, tuto, západ slnka. Fakt, že keby vám mám odporúčiť jedno miesto na svete, kde určite musíte ísť, pozor. Skoro si bol dole. Ja nemôžete zobrať. Tu mám. Tuto? Tu. Myslíš, že tu musíš platiť dane? Fakt zatiaľ najkrajšie miesto, ktoré som doteraz videl. No, ale tenisky by som si na budúce neobul. Okoj. A ok. Viete čo? Ja si tu láhnem. Toto je vončo. Sa pripojil aj vedúci Smoke. Dobre, no, takže momentálne sa už vraciame dole. Tam už nás dole čaká náš taxík. Lenže ešte treba nejakým spôsobom zísť. Tuto to vyzerá dosť problematicky. Šimon, jak sme to vyšli? Ťažko povedať, že? Určite by som povedal, že po
námestí v Partizánskom je toto druhé najkrajšie miesto, ktoré som zatiaľ navštívil. Rozprávkový kanón. A ideme, slajdujeme dole, Ideme dole, V takýchto momentoch si treba uvedomiť, že život je krásny. Inak výbornú akustiku to tu má. Šimon, povedz niečo. No, takže po krásnom terapeutickom zážitku v Fairy Tale kaňone sme sa vrátili do mesta Bokombajevo, no, od ktorého pôjdeme ďalej do nášho kempu. Nenáda. Klasickí taxikári zase vykrikujú. Ideme sa nájsť predtým, ako pôjdeme, pretože síce máme večeru v kempe, ktorú by som tento večer veľmi rád natočil, pretože včera to bol veľmi príjemný zážitok. Takže pôjdeme sa nájsť trošku ešte pred večerou, pretože sme jedli, raňajky. Odtedy nič je 5 hodín po obede, takže dosť, ideme sa nájsť, ale už začíname pociťovať to, že koniec našej expedície sa blíži veľmi rýchlo, rýchlejšie ako by sa nám páčilo, takže no už si treba užívať posledné chvíľky a ja neviem už ani čo rozprávam. Ako sa hovorí, kde jedna expedícia končí, tá ďalšia začína. Takže nevieme čo znamená, ale povedali sme si, že vybereme proste úplne náhodne. Podľa toho, že toto stojí najviac, takže z toho sa asi najviac najeme, takže ja si vyberám toto. Hej. Alebo daj mobil. Dobre, tak ja si dávam kamoško. Čo? Povedz 5 alebo 6? 6. No tak 6. Uvidíme, čo ma na príde, pretože absolútne neviem, čo to tu znamená. Takže toto je moje. Toto je Šimonové. Vyzerá to dobre. Neviem prečo, ale moja prvá reakcia bola, že som sa rozplakal. Asi z tej cibule. Tak ďalší fun fact. Nemám rád kôpor. Mám ho tu jak požehnanie. Na to, že táto kuchyňa mi moc nechutí. Prečo pláčem? Ale dosť dobré. Proste pláčem. Šimon, ty čo? No, je to podľa mňa veľmi dobré. Je to pre nás, pre Európanov taký nezvyk, pretože tie jedlá sú veľmi korenisté a celkovo má to taký iný nádych ako tie jedlá v Európe, pretože tam sú isté regulácie, ktoré musia dodržiavať reštaurácia tak. Ale tu je to korenisté, ale je to výborné. Prekvapil ma sa. Presne tak, normálne som sa z toho rozplakal. Ešte stále plačem, to je halus. Večeru som síce nenatočil, ale opekačku na záver áno. Teda no, vlastne sme len sedeli pri ohni, pili pivo, zdieľali svoje príbehy, skúsenosti a podpichovačky na Francúzov a Američanov. This is the vlog, okay. Oh, like I'm too dark. But yeah, we are at the moment seeing like crazy nature thing with the star. Yeah, the moon, yeah. The moon is like yeah. basically a big red. star, yeah. It's red. Never seen that. Look up there. Whoa! Take a picture. I can't. Oh, it's a video. It's a video, yeah. You can stop me anytime. Yeah. I'm gonna take a screenshot or something, yeah. Okay. To je všetko. Viacej nedostanete. Dobrú noc. Čaute.